Zdravím ľudia, tady je Godrow s studiom, ownerom servera Enjoy the Game a toto je vlastne dvojka, nie jednotka, ale to na tom nezáleží, a ideme urobiť house tour u studia, ale poviem vám ešte jeden fail. Toto točíme tretíkrát, takže dúfam, že sa nestane žiadny fail, OK? Dobre, no môžeš začať, hádam. No dobre, toto je tento plot, má aj pláči, to mohli vidieť. Dobre, toto je potom máme, áno presne ako Richard ukázal, keď kliknete pravým na to, tak môžete sedieť. A tu máme takú na opekačku, nehovor. Opekáme si Charizarda. No potom tu mám záhradu, dobre to. Tu mám cestičku, tu mám terasu, tu mám lepší, nezapomínajte zvyšť nohy, a prosím zatvoriť dvere. Dobre, tuto mám pohovku, tu sa dá sadnúť. Áno, ak by ste sa pýtali, prečo tu nemám telku, tak telku nepotrebujem, lebo tam mám strom a na ňo sa môžeme. To je dolné patro, tu keď pôjdeme, tu máme tiež pohovku, dokonca ono to viem spraviť aj toto. Jop. To je taký komand, ktorý pridal Richard, asi neviem teraz, kto to pridal z vás. Keď napíšete toto, tak vám to automaticky láhne. Ja vám to ukážem. Funguje aj lomeno krávo, aj lomeno seed, aj lomeno Vidíte? happy. Banana, keď tam to je. Dobre, a z mojej strany by to malo byť všetko. To si dobre rýchlo. Dobre, toto je asi lampa, dobre. Dobre, toto máš, teraz ideme na Richarda. Dosť rýchlo si to... No... Ešte predtým, ako prejdeme na mňa, tak môžeme ísť ukázať naše farmy. Jo, ešte farmy, zabudol som, oni majú farmy tu už. Ja tu iba tak začínam. Poviem vám, ja tu iba tak začínam, on už tu takúto vilu tu má, toto owner. Potom tu má toto, no. Toto je dosť hlboké, ako viete. A tu pravdepodobne majú asi farmy, ako si typujem. Jop. Áno, toto je pre jednoho môjho hostia, ktorý príde na server, toho čaká. Áno, získal som materiál do toho. Jop. A toto sme s Richardom dosť dlho budovali. Aha, to sú vypekacie, rýchlo vypekacie toto, že? Áno. Áno, automaty. Tu máme aj mediačov. Tuto máme sugar farmu, ktorá je preplnená. Preplnená. Wow, ovička. Oprava, nie sugar, ale bambus. Hej, bambus tu je. A potom ďalšiu máme sugar farmu. Kde máte ten, kde sa vám už uložuje ten bambus? Tu sa nám takto, keď pôjdete, tak. OK, sugarcane máte dosť, akože, a kde sa uloží ten bambus? Chceš povedať, prosím nekradnú, lebo to tento server nepodporuje krádeže, griferov, hackerov a také. Tak prosím nehackovať, aby ste nedostali zbytočný ban. Lebo ak chcete hrávať, tak môžete, ale ako povedal Godrow, tak, že budú tu, ak chcete ísť na server, bude musieť hádanka. Jop. Hádanka, to som povedal v minulom videu, ak som to tam nezabudol povedať, viete. A toto bude s fariem dosť. Takže ešte tu máte dačo, čo tu máte? To máte vein mine, že? Tam ešte nedokončené. Ešte máme dve farmy. Vlastne farmy ešte máme na druhej strane ostrova. Áno. OK. Poďte za mnou. OK. Sa musím napapkať, aby som bol silný. OK. Hrozná tma. Nie, on si nevidí. To je problém. Aha, veľmi vtipné. Keď pôjdete za mnou, tak tu
máme špeciálny most, ktorý som troška opravoval po jednom hráčovi, ktorý som troška vylepšil. Pekný. Áno, má aj pekné podporné tie stĺpy. To uvidíme. Tam je farma, tam je vodný výťah, to vám potom môžeme ukázať. Hej, to mám potom môžeme ukázať. Len teraz ideme na raid farmu, keď už sme na tejto strane ostrova. Okej, raid farma, okej. Takže raid farmu som robil tiež ja. Uh, Docela ťažké na to získať ako. Materiály sú ťažké získať na takéto. Ľahké na urobenie, takže. Tam máte portál, ako vidím. Okej. Ten portál je zapálený, lebo on je od radosti zapálený, on sa sám zapálil, ako radosť. Hej no. A potom taďal to sa ide na farmu. Okej. Tie rebríky sú tu na čo? Na východ hore. Jo, aha. Ja, že tu máte normálne toto Takže sme s ňou veľa nerobili. Som troška robil, keď ten Godrow začínal druhé video na tomto, tak trocha som bol na raid farme, ale len troška. Okej. Neviem, ja si pamätám, že ste že ste sa rozprávali o raid farme, ale to na videu není, takže... Tak. Okej, takže... Godrow, ak chceš, môžeme ísť pozrieť tú mob farmu. Mob farmu nie, ale ideme na house tourku Ríšovi, nie náhodou. Ešte táto farma. Ale ešte pôjdeme na túto mob farmu. Okej, takže... Tu sa dá pekne preplávať, lebo je tam vodný výťah. Hej. Stačí robiť len potom. Okej. A počkať. Mám to otvorím. Ja toto vystrihnem, počkajte chvíľku, ja toto vystrihnem. Počúvajte, asi nie, to nie je také, že dlhé. Môžem urobiť to, že pomenujem, že toto video, že house tour, Island house tour, nie, Island tour. Skôr base tour. Hej, base tour. Dobre, teraz 3. Ešte tam, počkaj, ešte tam ako si otvoril tú čestku, tak to vystrihni prosím. Čo som urobil? Otvoril tú čestku tam v raid farmu, lebo tam sú trochu secret veci. Dobre, to vystrihnem tiež. Mali sme v pláne urobiť viacej tých raid farm. Počkaj, najlepšie by bolo, keby si nám poslal to video a my ho kontrolujeme, či je všetko v pohode a tak. To neviem, či budem vedieť, že to je... Dobre, pokračujeme. Pokračujeme. Dobre, sme hore, dal som si taký strih malý, sme skecali teraz s hochami. Dobre, takže tu majú... Keď pôjdeš dole, tak stačí len skočiť do tejto diery a tam je voda. Takže... Okej, čo je tu? Tam je... Dobre. Dobre, teraz ideme pozrieť dom Richarda. Takže... Taký kompletný. No, nemá komplet dom proste a takto, dobre. Ja som viac pracoval na tých farmách ako na tom mojom dome. No akože zatiaľ vyzerá v poriadku na to Takže prvé ako sa tu pozrite, tam mám tiež ohník a tuto mám saunu. Dobrá sauna, ja som si hovoril, že buď to je sauna alebo dačo. Dobrá sauna. Good. Dobre, teraz... Mám taký hnusný dom, pretože neviem stavať. Nie je taký hnusný, je docela dobrý odo mňa, tak ti poviem. No teda tu sa prosím nepozerať to čestne. Jasné, nepôjdem sa pozerať. To sú také normálne dvere, také normálne. Normálne. Potom dole, toto sú doly,
ktoré ešte nie sú hotové. No teda to nie doly, ale taká uskladateľňa by mala byť. Ale nemám zatiaľ dosť materiálu. Dobre. Dobre. No. Takže ešte čo To tu by malo mám? byť skoro všetko, len máme tu ešte také. Máš tu taký maličký dom, akože maličký. Menší ako... Hej, väčší ako Janko, síce len málo tu takého veci máš, takže... Povedal môj Venom, to musíš dosť, no. Čo? No, moje Venom. No väčšie ako studio. Píp. Dobre, takže väčší ako studio máš dom, okej. Ale máš tu málo vecí. Studio. Ale akože ja skôr na tých farmách pracujem. Hej. Vy máte tu dosť veľký ostrov, ako vidím. Čo tu máte ešte v plánu urobiť? No máme tu ešte dačo urobiť v pláne. Áno. Takú ohradu okolo celého, takú väčšiu. Áno, toto som už začal dávnejšie, ale je to dosť na nervy, lebo je toho... Hej. Milión materiálov. Hej no, to je ťažké proste zohnať tak veľa toho. No. Dosť dlhé akože. Dosť dlhé. A to nie je ani v 3/4 ostrova. No, vy máte dosť veľký akože ostrov, ako vidím. Vlastne ani vo štvrť ostrova to nie je. Ale to nevadí. Máme tu ešte aj také miestnosti, čo sme neukázali, lebo by to ľudia videli a ten, kto tu príde, no tak by mohol ukradnúť. Secret, jo. Vystrelal som pár častí z tohoto videa. Takže sa nečudujte, že to je také, že divné to video. No, divné postrihané to video, viete, ako myslím. A také. Okej. Akože dosť pekne to tu máte. Máte tu random bažina strom. To je... Čo, kde býva Shrek, no? Vieš, že býva Shrek presne tu. Ale nevidím tú bažinu. Dobre. Toto bude. Všetky sme vyúbali. Všetky, okej. Dobre, chcete ešte niečo povedať? Dajte like. Z tohoto videa to je všetko. Lúči sa s vami Godrow.